Florbalový klub Galanta United žiada od mesta viac bezplatných hodín týždenne na trénovanie. Svoju požiadavku trochu netradične predložil predseda klubu, a to v priebehu hodiny vyčlenenej na otázky verejnosti počas mestského zastupiteľstva. Dobrý deň prajem, vážené dámy, vážení páni. Tak sme tu. S týmito slovami začal predseda florbalového klubu pred adresovaním svojej žiadosti poslancom a mestu. Tá sa týkala bezplatného navýšenia času na tréningy v mestskej športovej hale. Sálu zastupiteľstva z podstatnej časti zaplnili mladí florbalisti, aby podporili požiadavky svojho predsedu. Naša požiadavka bola o tom, aby sme dostali priestor v športovej hale na bezplatné trénovanie detí. My nepotrebujeme veľa. Jednu jedinú hodinu sme potrebovali posunúť. My sme nič iné nechceli, len od 17 do 18.30, aby sme mohli trénovať. Tento postup, aký klub zvolil pri prezentovaní svojej požiadavky, sa však nestretol u poslancov ani u vedenia mesta a kompetentných s porozumením. Ja si myslím, že toto bolo veľmi nešťastné riešenie od pána Drozda. My sme spolu asi pred 2 týždňami sedeli na športovej komisii. Myslím, že tento problém už bol vtedy. Bohužiaľ ma neinformoval o tom. Keby pán Drost sa s nami poradil o nejakom rozumnejšom postupe, tak by možno došiel ďalej ako dneska, zbytočne sa to vyhrotilo. Podporujeme každú jednu žiadosť, ktorú dal, sme schválili. Pre mňa nepochopiteľným spôsobom, ako zapisovateľ komisie športu, zamestnanec mestského úradu, nepožiadal o svoju žiadosť, nepredložil na komisiu športu, kde sedí, nepredložil ju zamestnancom ani pracovníkom úradu, ale privedie sem 100 detí na zastupiteľstvo. Psychologickým nátlakom nás žiada, aby sme okamžite zmenili znenie predpisov týkajúci sa prevádzky športovej haly. Predseda klubu však argumentoval, že sa situácia ohľadom poplatkov vyhrotila pár dní pred zastupiteľstvom, kedy klubu prišiel účet za víkendový ligový zápas. Z tohto dôvodu predložili komisii žiadosť len 2 dní pred rokovaním zastupiteľstva. Naozaj sme nevedeli o tom, že budeme platiť za majstrovský zápas, lebo sme boli v tom, že keď futbalisti neplatia na majstrovské zápasy, tak asi pravdepodobne ani my. Pondelok sme sa dozvedeli, že máme to zaplatiť, preto sme útorok podali požiadavku. Nie preto, aby sme obišli komisiu športu. V žiadosti sa hovorí o navýšení času pre florbalistov 3-krát do týždňa. Tu však nastáva problém, pretože florbalistom končia tréningy o 17.30. To je zároveň čas, dokedy v mestskej športovej hale trénujú všetky kluby bezplatne. Od tejto hodiny je však hala k dispozícii na komerčné účely. Ak by sa čas florbalistom predlžil, hala by prišla o podstatnú časť príjmov. Na toto sme tiež poukazovali, že vlastne my z toho prenajmu, ktorý dostaneme od tých ľudí, ktorí si za halu platia, sa platia režijné náklady a týmto pádom by mesto prostredníctvom správy športových zariadení prišlo ročne o 1000 eur, ktoré by sme potom my museli na svoju činnosť pýtať od mesta a z mestského rozpočtu. Využívanie mestskej športovej haly je pre účely športových klubov z Galanty definované v uznesení z roku 2007. Poslanci, ako aj vedenie mesta, ale prislúbili, že sa na celú vec pozrú, no prípadné nové pravidlá by mali platiť pre všetky kluby rovnako. My sa nebránime tomu, aby sme toto zmenili. Musí ísť aspoň nejaká žiadosť, musí sa to prerokovať aspoň na športovej komisii, musí sa k tomu vyjadriť finančná komisia. Jediné, čo môžeme my urobiť, toto mesto a toto zastupiteľstvo, stanoviť jednotné pravidlá pre všetkých. Nemôžem teraz vyzdvihnúť florbalistov v neprospech kohokoľvek iného a poskytnúť im viacej, ako majú ostatní. K prípadným zmenám by malo prísť až v priebehu budúceho roka. Dovtedy bude mesto hľadať alternatívu, aby florbalistom pomohlo. Očividne jedna hala nestačí, budeme hľadať ďalšie možnosti, ako im pomôcť. Chceme postaviť ďalšiu halu v meste a zrejme sa budeme rozprávať aj s riaditeľmi stredných škôl, či by tam nemohli výzvu strety, pretože naše telocvične na našich základných školách sú úplne vyťažené. Ladislav Fabo, Televízia Krea.